OK, takže dneska si rozoberieme tému Labubu. Je to vlastne taký plišák, na ktorý hovoria, že tak obzvlášť sú to na deti. Všetci chcú takmer, skoro všetky deti. Ešte kedysi existovali mončiči a na to sa valilo presne takisto, jak na to Labubu. Ale normálne, že na ktorý hovoria, že to máš prekliaté a daj to normálne, že pokrstiť. Neviem prečo, ale je to hlavne tak, že hlavne to má taký ten vplyv na tie zuby a vyzerá to tak desivo. Jak som hovoril, není to hračka pre deti. Aj keď si ho plánujem kúpiť, tak asi nie. Taktiež o tom robila video, jak sa to volalo? Ľubka Kováčik, alebo jak sa to volalo Labubu, hej. No tak ona o tom robila toto video, tak si ho kľudne pozrite, to fakt dobré a ináč toto. Ja som vám chcel povedať, že toto Labubu si radšej nekupujte, lebo ktorý si myslel, že sa v tom ukrýva diabol. Neviem prečo. Neviem, ale aj Ľubka to spomínala. Tak sa volá tak inak. No, to je inak všetko. Iba som vám chcel upozorniť na to Labubu, hej. Takže začal tak. Ale ak by ste chceli viacej takýchto podobných videí, tak dáte určite odber. Čaute.